Ahojte, ja som Marta a ja som spoluautorka web stránky Aby sa deti rodili s láskou .info a dnes mám pre vás novinku. Ja som teraz v 13. týždni môjho tehotenstva. Mám tak, že prvý trimester mám za sebou a preto idem teraz s tým oficiálne. Až teraz to každému vlastne aj babke a tak rozprávam, že som tehotná a úplne to idem oslavovať, spravím krásnu oslavu so svojimi priateľkami, oslavu, že teraz je to naozaj už za mňou, ten prvý trimester je vždy taký, že ešte sa nevie, či to naozaj bude OK a musí sa trošku počkať. No ale teraz to už vôbec nechcem zatajovať, nech každý vidí, že som tehotná, jak sa z toho krásne teším, jak mi je krásne dobre a tiež veľmi rada budem s vami zdieľať moje zážitky a jedálniče, pretože pevne verím na stravu počas tehotenstva, aby bol pôrod ľahší a nie len, že ľahší, bezbolestný, ale dokonca extatický, orgazmický. Takže preto s vami chcem toto zdieľať, pretože toto sú vedomosti a jednoducho moje skúsenosti, toto bude môj 4. pôrod a 4. tehotenstvo. Takže veľmi rada sa s tým podelím sa s vami o všetkom aj o mojom pôrodnom pláne, ten je už teraz hotový, jaj! A ten pôrodný plán bude asi takto. Takže porodná idea je, že celú opateru tehotenskú budem robiť len s mojou vyvolenou porodnou asistentkou Minke. To je holandská porodná asistentka, ktorá má svoju vlastnú prax. Tam sa tiež nemusí chodiť veľmi často, len tak, ako je predpísané. To sú tiež predpisy, ktoré má s poistinou, to všetko dostaneme preplatené. A keď ona potom uzná za vhodné, tak pôjdem aj k mojej doktorke, čo som už teraz ale spravila, akože v tom 13. 12. týždni tam je echo, ktorým sa vlastne úplne ešte, to je preplatené poisťovňou, za to som zaplatila 60 € u mojej vyvolenej gynekologičky, ktorej som aj tiež už oznámila, že budem zase plánovať domáci pôrod a že pôjdem k tej porodnej asistentke a moja gynekologička to už pozná z môjho predchádzajúceho pôrodu, takže ona mi už úplne dôveruje. Ona sa ku mne už úplne inak správa, než pred predošlým pôrodom. Pri predošlom pôrode sa tiež ku mne krásne správala, nikdy žiadne urážky alebo niečo nanútené. Len ešte trošku sa bála o mňa, dalo by sa povedať, o to bábätko, pretože mám aj jednu veľmi zlú skúsenosť s nemocničným pôrodom. Takže ona bola trošku opatrná, ale aj tak sa mi podarilo presvedčiť aj výsledkami, že ja to viem, ako sa rodí. Že s perfektným tímom a naozaj veľmi dobrou prípravou to zvládneme. Takže ten plán je taký, že na normálnu fyziologickú starostlivosť mám porodnú asistentku a keby bola patológia, to už porodná asistentka vie zistiť a pošle ma ona potom vlastne k mojej gynekologičke. Alebo na nejaký ten, možno ešte jeden ultrašal, ktorý by ona si želala. Ešte to môžeme aj prejednať, nie je to povinné a možno to aj odmietnem. Pretože sa cítim veľmi dobre, úplne sa cítim, že toto dieťa je nádherne silné, zdravé, krásne, mám v tom intuíciu, sme prepojení. Tiež moja gynekologička včera na vyšetrení tiež strašne veľakrát opakovala, že to je krásne, zdravé dieťatko. Takže silné srdiečko, všetko. Takže úplne sme sa len vytešovali včera vlastne s gynekologičkou, že všetko je v poriadku. Takže normálne pre mňa, ona ma vždy tak podporuje moja gynekologička, že ja potom už som, že wow, že super, idem na to. A to sa mi na nej páči, že ona takto so mňou sa vlastne napojí na takú vlnu pozitívnej energie a že ma vlastne nikdy s ničím ešte nejak nesklamala alebo nezdeptala, čo sa mi stalo už predtým. Ja som mala predtým iné gynekologičky, čo ma úplne začali deptať a vlastne už úplne, čo som ich potom aj menila, alebo vlastne počas tehotenstva alebo na konci tehotenstva. To je veľmi dôležité vlastne osoby aj zmeniť. Oni sú k vašim službám a nie naopak. Tiež včera moja gynekologička úplne akceptovala, že nechcem Downový test. Som jej povedala, že ja to úplne prevezmem na seba tú zodpovednosť, že sa nebojím. Verím, že naše ženy v našej rodine ešte nemali s týmto nikdy problémy, takže verím na túto líniu, že to pôjde ďalej a cítim sa úplne krásne, mlado
som nad 40 už a viem, ako sa rodí a jednoducho sa nebojím takýchto vecí, pretože to nie je fér voči tomu bábätku, ktoré naozaj, keď je to zdravé, krásne dieťa, tak čo sa už teraz by sme sa strachovali, preboha, nebude to nejaké postihnuté down alebo čo. To je naozaj nefér, keď to dieťa si predstavte práve teraz vo vás vnútri je úplne krásne vyvinuté, úplne zdravé. Ja radšej fandím tomuto, než si ničiť tehotenstvo so strachmi, ktoré sú vôbec nie opodstatnené. Takže idem týmto smerom a týmto aj vás chcem akože podporiť a aj v tom podporiť, že naozaj nájdete si váš tým pôrodný. To nepozostáva len z porodnej asistentky, keď sa chcete rodiť doma, alebo tam, kde ste si to vyvolili. Ten pozostáva aj z gynekologičky, ktorá vašu porodnú asistentku pozná a akceptuje. Možno budete hľadať 10 gynekologičiek, ale keď už aj tej 10. poviete, viete čo, že vy už hľadáte a že tak určite možno nejakú nájdete, kde aspoň v štipku, aj keď táto gynekologička by bývala v Prahe alebo vo Viedni, to sa oplatí za týmito ženami ísť, no koľkokrát sa tam musí cestovať, možno len 2-krát počas tehotenstva. Takže treba mať takúto, no neodporúčam, že máte gynekologičku v Prahe, ale naozaj, že pokiaľ je to aj nejakých 50 kilometrov, tak sa oplatí cestovať a hlavne, že máte dobrý vzťah a hlavne, že tá gynekologička naozaj akceptuje, že vy budete rodiť napríklad tam, kde vy chcete. A všetky vaše želania. A aj polohu rodenia, aj keby to bolo u kocha, aj koch a doktori z kochu musia akceptovať želanie rodičky rodiť v inej polohe než poležiačky. Tieto polohy poležiačky sú najbolestivejšie a už je toho dosť jednoducho. Žiadna novodobá nemocnica, ktorá berie za to také americké peniaze, že ani v celej Európe to nemá normálne podobu, čo koch robí finančne. A to nemá podobu, to neexistuje. V tomto je Slovensko, Veľká Amerika, sa mi to nepáči, pretože to nie je európska etika. Takže je to veľmi, veľmi smutné podľa mňa, že ženy musia platiť toľko a potom si ani nemôžu vyberať polohu pôrodu a sú zosmiešňované počas pôrodu. To jednoducho neexistuje. Takže na toto si treba dávať pozor. A potom si ešte treba takže plánovať plán A, váš pôrod, kde vy chcete, plán B vždycky, aj keby to bolo prvý plán pôrod doma, ale druhý plán nemocnica. Vy musíte poznať svoju gynekologičku. Keby sa niečo stalo, aby vás mohla tam previesť a mala prístup do nemocnice. Viem, že toto je na Slovensku strašne tvrdý oriešok, že to normálne ani neexistuje, že oni tam nepustia vašu vlastnú ale možno to by existovalo, že v tej nemocnici sú, už som počula o prípade z Liptovského Mikuláša, žienka od Kengurky, Adriana si to tak teraz vybavila, že v nemocnici má svoju nemocničnú a tá bude pri nej, táto bude vlastne ten pôrod viesť, alebo vlastne na ňo dávať pozor. Ale má aj toho gynekológa, ktorý by prišiel v prípade problémov, takže toto je tiež taký kompromis, ktorý je tiež vítaný, keď je nemocničná dobrá žena, s ktorou si rozumiete, to vôbec nie je rozdiel, či nemocničná alebo domáca, na domáci pôrod. Jednoducho, keď pôrodná asistentka môže viesť váš pôrod, oni vedia, ako zabrániť nátruhu hrádze pri pôrode, oni dávajú obklady, oni to nechajú trošku pomalšie prebiehať, aby mala žena čas sa naozaj otvoriť, aby sa tam nič nenatrhlo, aby dieťatko mohlo ešte malo čas úplne správne rotovať. Toto sú veci, ktoré to je ich profesia a preto treba, aj keď žena rodí v nemocnici, ísť za tou porodnou asistentkou do poradne a sa s ňou porozprávať. A kebyže tretí bod, ešte že rodíte naozaj že doma, vyberte si už predtým, zohnajte si neonatológa, pretože to sú ľudia, ktorých budete potrebovať, aj keby ste mali krásny porod doma, ale keď budete neonatológa volať a on o tom nevie, že vy ste rodili doma, on vás nepozná, tak oni sa toho strašne zlaknú a volajú políciu. Toto sú také, človek sa musí aj do nich trošku vžiť, že to je pre nich ešte úplne také čudné a treba ich na to všetko pripraviť, treba ich naozaj presvedčiť svojim profesionálnym vystupovaním, správaním, dôkazmi, faktami, že vy to máte v rukách, že vy ste už napríklad rodili 1-krát, 2-krát, 3-krát, takže vy už ste normálne profesionál. Treba ich všetkých prehovoriť, aby vám dôverovali, aby cítili z vás, že z vás vyžaruje tiež profesionalita rodičky a matky. Takže toto by som len s vami strašne rada zdieľala v tomto mojom update o prvom trimestri.
Čo by som ešte odporúčila, že na zdravú výživu, musím to sem ešte hodiť. No, možno viac ľudí o mne vie, že ja som ináč zástanca živej stravy. Za normálnych okolností, keď nekojím a nerodím, nie som tehotná a konzumujem niekedy až 100% živú stravu a nie je to pod 80%. Ale teraz, keď som tehotná, hlavne v prvom trimestri, absolútne neodporúčam nejaké dogmy alebo takéto. Naozaj je to ťažšie sa takto stravovať a stojí to veľa práce, veľa času nakupovať, zaháňať potraviny. A vlastne v prvom trimestri, no tam s prepáčením, tam žena musí si to emocionálne jesť, čo ona chce. Ja som sa úplne vzdala, ja som ani niekedy zeleninu už nechcela ani vidieť. Skôr som naozaj mala potrebu jesť karbohydráty, ktoré sa pomalšie rozkladajú než ovocie a to je naozaj že jednoducho chleba. Ale tak som jedla potom biochleba, aj s maslom dokonca, čo ináč v živote nedávam. Na to taký kozí syr a ešte uhorky, a vajíčka a mäso, ryby, všeličo naozaj jak mi prišla chuť. Ale celý tento čas, tých prvých 3 mesiacov, som sa na to pripravovala, že teraz, keď príde 13. mesiac, zase idem môjim obvyklým spôsobom a budem jesť čoraz najviac zase zeleniny, živej, surovej zeleniny, ovocia, ako sa len dá. A to sa mi podarilo kokosovou vodou a jahodami. Teraz začať 13. týždeň. Takže máme farmu na biojahody, tam chodím 3-krát do týždňa, oni ma už poznajú. Toto sú nádherné, najvonajšie jahody, aké kedy existovali. Ja som schopná jesť za deň 1 kilo. A úplne sa v tom vyžívam a úplne sa z toho tak teším, pretože posledné 3 mesiace som toho naozaj nemala čas, alebo to tam ani nebolo, ešte nebola sezóna, takže ja strašne som aj závislá na tých našich trhoch a naozaj na tej lokálnej produkcii, ktorá vlastne až teraz začala rozprúdiť, že v máji najprv bola špargla, teraz sú jahody, potom prídu čučoriedky, takže ja tam budem na tie farmy chodiť, ja si to nakupujem na kilá. Úplne sa ľudia čudujú, že čo to tam toľko bereme. Ale ja to aj všetko strašne rýchlo skonzumujem. Napríklad, že jahody sú krásne, tam je, čo je na nich zaujímavé, čo vám prezradím z živej stravy, že jahody obsahujú nádhernú kombináciu železa a vitamínu C a iných vitamínov. A táto kombinácia, čo len v jahodách je špecifická, pomáha telu to absorbovať. To železo. Takže jahody sa nezdá, ale toto je úplne super na železo a počas tehotenstva. Úplne optimálne. A tiež vám prezradím ešte jeden typ, to je kokosová voda. Ja konzumujem za deň liter kokosovej vody. Našťastie máme tu taký obchod holandský, my sa teda kúpiť úplne že čerstvé, už z otvoreného, tam nie je žiadne prísada. Lebo skupovať kokosy do asiatskeho obchodíka je veľmi náročné, oni nevedia, keď im to príde a keď už tak zvládnem, tak 3-4 nosiť domov a nie je to liter potom na deň. Ale toto je taký kompromis môj, že keď už kokosová voda, tak no, toto mám úplne šťastie, lebo to není zohnať v žiadnom inom obchode, tak keď sa vám niekde podarí v Rakúsku zohnať kokosovú vodu takúto, neviem, možno to majú už aj Tesco, neviem, ale pozrite sa na zloženie, že nemôže tam byť prísady, jedine, čo by tam mohlo byť nejaká citronová šťava, aby to neoxidovalo, ale malo by to byť naozaj, že 100% alebo 99% kokosovej šťavy z čerstvých kokosov. Takže to vám dám akože takéto 2 nápadíky na túto živú stravu. Nepreháňajte to, keď ste ešte v prvom trimestri. Nič sa nedeje, vy to zvládnete a potom už vás bude motivovať každým týždňom nejaký ten šalátik, niečo takéto zase si dať do tej stravy. Lebo to je veľmi, veľmi dôležité. A budem ešte vysvetľovať, že prečo. A tiež dám pod toto video 3 receptíky na čokoládu, na surovú čokoládu, na šalát z jahôd a žihlavové pesto. Takže držte sa, babi, a uvidíme sa na budúce.